sú to energetickí upíry? Energetickí upíry sú ľudia, ktorí sú väčšinou veľmi negatívni, alebo sú veľmi chorí, alebo psychicky veľmi labilní. A tým pádom oni majú nižšiu vibráciu ako ľudia, ktorí sú pozitívni, zdraví, šťastní, ale im tá vysoká vibrácia chýba. Tá pozitívna energia im chýba. A oni nevedomky z toho silnejšieho človeka stiahujú tú pozitivitu na seba. A vtedy sa tí energetickí upíry cítia lepšie. A ten šťastnejší človek horšie. A sa chránim pred energetickým upírom. Pred energetickými upírmi sa najlepšie chráni tým, že máš silnú energetickú gunu. Silnú almu, silné vyžarovanie. A povieš si, kde sú tvoje hranice a tak si tú ochranu nastavíš. A skrátka nedopustíš, aby ti niekto tú energiu zobral. Chrániš si to, čo je tvoje. Napríklad stáva sa u sestrička, ktoré pracujú v nemocnici a dotýkajú sa často pacientov. A logicky tá sestrička je v lepšom stave ako ten pacient, ktorý bol operovaný alebo má nejakú vážnu chorobu. A tým, že sa ho dotýka, tak je to také ako keby povolenie, že ja ti dávam svoju pozornosť, ja ti dávam svoju energiu. Odporúčam robiť ochranu hlavne takýmto ľuďom, ktorí pracujú často s ľuďmi, často s chorými ľuďmi, často s nešťastnými ľuďmi. Lebo výsledok môže byť taký, že oni sami z toho ostanú nešťastní.